máme za sebou ony, máme za sebou čtvrtý GameSpot. Aké to bolo? Pre mňa prvý. Potom už, keď sa to začalo, tak to bolo také uvoľnené. Bolo to pohoda. Dnešná téma bol marketing. Prečo si tu bol pozvaný? Čo robíš ty s marketingom? Ja som v Pixly, alebo Pixel Federation, pracoval na oddelení marketingu, potom sme sa nejakým pretransformovali na user acquisition a v podstate mám na starosti marketing produktov. Produkty v Pixel Federation sú hry, Facebookové hry, TrainStation, XZ Adventure, Ancora. Čiže bol som troška pomudrovať o tom, ako robíme marketing alebo user acquisition. No a čo je ten user acquisition? My to tak voláme v kancelárii, že nakupovanie klientov alebo teda userov. Čiže user acquisition je nakupovanie userov našich získavanie užívateľov našich. Máš nejakú príhodu takú vtipnejšiu alebo niečo zaujímavé, čo si zistil o užívateľoch, čo si nevedel? Jaká to bolo? Akože každý deň niečo pobaví, ale najviac pobaví, keď človek len tak od boku vystreli nejaký text do kampane. Typu, má našu strategickú hru, sme minule použili copy text, že chceš vidieť ten výprask a sme to tam pustili len tak na noc a na druhý deň sme zistili, že tá kampaň fičí lepšie ako hoci čo iné, takže akože že niečo pomáli. To boli už nejakí Nemci, tak chceli výprask. Boli to aj Nemci, aj Češi tam boli, nejaké Slováci. To potom by sme mohli na maďarskú komunitu Világoš skúsiť a potom takéto rôzne deriváty vyskúšať, nie? Môžeme to zaradiť do našich plánov. Díky.